fucking zombie. Takže čuzusík, vítajte pri ďalšom mojom skvelom videi. Dnes sa pozrieme na part 5. Budete veľmi prekvapení, ale uvidíme, lebo dnes zavoláme nejakú helikoptéru, aby sme mohli skákať do týchto nížin. To sú Apalácké vrchy. Veľmi známe a veľmi posraté. A je to známe tým, že sa tam veľmi sere. Za chvíľu bude to prekvapenie, čo ste chceli vidieť. Určite to bude zaujímavé prekvapenie. Lebo to, čo za chvíľu uvidíte, bude zaujímavé. Nechajte sa tešiť, lebo už to ide. Apalácké vrchy. Veľmi dobré Apalácké vrchy. Zavolám ešte vrtuľník, aby mi odviezli kokota, lebo Bindia to neprežije. Ale možno, hej, čo sa tam pozeráš, ja strčím tam. Takto, za Bindu ťa privážem, budeš pekne postupne padať. Asi o tomu presne, dámy a páni, ide. Follow me. Wow. Asi takto sa ide po natiahnutom Bindiovi a kondómovi najprv. Natiahnutom kondóme. Asi tak vám poviem, dámy a páni. Dneska tak pri začiatku. Tu si čo myslíš? Dopustil Jolanu. To už je oné, to už je z nej ochránka. Kurva. To je z nej ochránka, Digente sa tam vrhol. Som chcel zachráňovať Jolanku. Nemám ani náboje, ani kokot. Toto sa presne akože... Ty mi daj náboje, kokot. Ty čoho ideš ovplyvňovať? Ty hajzel. Buzeránsky hajzel. Napichni mu to do ryti, tú energiu, aby dostal žltačku. Lebo ideme ďalej. Ideme proste ďalej. Toto je čo akože, dámy a páni, zoologická záhrada do piči. A ešte tu chýbajú hady, ktorí sa ich odviekli okolo Bindiov. A bude to tu celé o... Zoberieme AKčko. Kurva, ale tak... Na, jedným nábojom, videli ste to, dámy a páni. Takto sa robí to jedným nábojom, keď nemáte náboje. Určite sa to zíde, lebo jeden headshot, je to proste akože výborné. Jožko, Jolanka, kde si ideme cvičiť pekne? Treba pekne schudnúť na tie tuky. Lebo dostaneš oné obezitu a Jolanka sa tu nám pretrhne. Ale tu dostane nejaké náboje. Použijeme AKčko. Jasné. A ty máš čo, môj?
Wallhack? Či čo, vole, do piči. Tu bude cez kameň. By sa mu to, škoda, že sa mu to nezapichlo do oka. No. To by bolo lepšie, dámy a páni. To by bol ten ešte lepší prípad. Akože najlepší. One down! Reloading! Cover me! Shotgun him! He's moving up! I see him moving! Hostile coming out of cover! Got one! Na ty hajzel. Ty tučno lajno. Ty tučné lajno, nechaj ma. Nechaj ma. Reflex jak hajzel. Mám chcel znásilniť. Políciu treba tu zavolať. Kurva. Ty tu čo ty černo? Okuliarnatý. Si nenašiel Jolanku. Tá je ti dobrá. Stovaj, zvládneš nejaké tuky. Na Jolanka. Ty môj, kde ideš? Tango down! Watch it! Shotgunner coming in! He's done! Na ty hajzel. Got a moving target! Kedy buzerám s brokovnicou? Kedy basníte, tam máš. No, toto je. Trošku, ja ťa nájdem. Ty hajzel, toto si nemal. Ale ja som ťa dopredu varoval. Ty počúvaš Jolanu, tu zaspatú piču, on sa čuduje, že ti nejde. Že ti nejde hovno. Nejde hovno potlačiť. Kriky. Oj domov, ty černohokuliarna, ty bez deda. Vyjebaný. Asi spievaj. Oko. Spievaj černoške. Uzeranti. Kurva. Aj piča. Piču takú ste mi dali. Na. To bol akože darček, kurva. Ste svine. Za to sa pretlhla tá diera, lebo oné, Jolana sa posrala a všetky vykali. Poď do riti ti vravím. Neznasilný ma tu. To je kokot. Do piči, tu oné chodí znásilniť. Jebaný parazit. Tuto ostane zakrytý na oné. Domov ty černoch. Domov choď znásilňovať mamu. Čo, prečo ti kolačí jabka? Čo, púka vietor? Jolana zase kadí, to je proste znamenie, dámy a páni. Ukáž aspoň jednu cicku, Jožko. No, poza rožku. Ty hajzel, to sa tu brodíš, nemáš tu rieku.
Zavolám Jolánku, keď chceš plávať a ona to Tango in zariadí. the open. Try to be a hero. Adios. Kurva. Sniper on the balcony, left side. Watch it. Shotgun headed our way. One in the open. Here I go. Get Nancy. One down. Adios. Jo si tam, budeš kopatejší. He's coming out of cover. Hey, attention. Heads up. Heads up. Tango, trying to move. Take cover. He's exposed. Tango, down. Tango down. Vy svine. Vy rúžové svine, kde ste? What now? Holy shit. Did you guys see that psycho with the knife? A poďme parašuting. Hard to miss. Keep an eye out for anyone like him. Očkaj, na bojke si zoberiem. Hurry up then. Ožko, nebuď zbasný. Before the 33rd decide he isn't worth the trouble. A ideme. Woohoo! Ideme stále hlbšie. Come on, through the building. What the 33rd supposed to Je be? trasa. This torture sounds a bit extreme. How well with the radio man running the show, it's not that hard to believe. How you figure? I actually think I met him once. In Kabul. He was a reporter traveling with the 33rd. Weird guy. Kind you didn't want loose in a firefight. Never spoke to him, but the colonel trusted him completely. Figure out why. Looks like that trust finally caught up with him. A ešte dáme páni, keď sa video páčilo, dajte like, ak nie, tak od dislike. Signal's still shit. A uvidíme, čo bude na budúce. A ľuď sa tom gaming a čuzusik.